Podcast z Petržalskej obývačky o aktuálnych a zaujímavých témach, ktoré hýbu Petržalkou. Po odhalení miliónovej sprenevery na Petržalskom miestnom úrade starosta Jan Hrčka urobil niečo, čo nie je v našich končinách bežné. Odstúpil z funkcie. Na jeho miesto nastúpila jeho prvá vicestarostka Iveta Jančoková. Dnes je už známe, že doplňujúce voľby budú 6. septembra, pričom záujemcovia o post starostu najľudnatejšieho slovenského sídliska musia odovzdať kandidačné listiny najneskôr do 8. júla. Kto sa bude uchádzať o kreslo starostu, v tejto chvíli nevieme. Čo však vieme, je, že úrad, respektíve mestská časť, musí fungovať ďalej. V akom režime, či naplno, alebo iba v udržiavacom móde, aj o tom sa budeme zhovárať so zastupujúcou starostkou Ivetou Jančokovou. Vítajte. Ďakujem za pozvanie. Na úvod by som skúsila asi nejakú osobnú otázku. Ako sa zmenil váš život po tom, čo ste nastúpili na post zastupujúcej starostky? Vidia vás doma? No, to je veľmi dobrá otázka na úvod. Tak veľmi sa ten život zmenil a doma ma teda vidia veľmi málo. Aj dnes sa pýtali môjho syna, že a mamina je doma a on sa tak zapozeral a povedal, nie. Takže je to veľká zmena. Čo bolo pre vás najťažšie? Najťažšie na tom celom bolo asi, že to prišlo veľmi rýchlo, nečakane a že to vlastne nik nevedel, že čo sa deje. Každý deň bol iný a veľmi ťažký. A to, že na to človek nie je pripravený, lebo sa na niečo také asi nedá pripraviť, tak to bolo na tom celom asi najťažšie a myslím, že aj stále je to také. Zmenilo sa vašim nástupom aj niečo na úrade? Aké máte napríklad kompetencie? Môžete rozhodovať o všetkom tak ako starosta? No, to je opäť taká špecifická situácia, pretože ja som naďalej ostala vo funkcii prvej zástupkyne starostu, čiže tie kompetencie a tie úlohy, ktoré som plnila doteraz, mi aj ostali. Plus mi vlastne sa pridali tie kompetencie, ktoré má starosta. Čiže v tomto je to náročnejšie a zároveň tou situáciou, ktorá na úrade nastala a zmenili sa aj niektoré posty a respektíve niektorí kolegovia napríklad aj odišli z úradu alebo prestali plniť tie funkcie, ktoré plnili, tak tie som vlastne tiež na seba v tomto prebrala aj ja. Takže toto sa pre mňa zásadne zmenilo, že tých kompetencií teraz je naozaj veľmi veľa, ale čo sa snažím je pomáhať kolegom, aby naozaj to fungovanie na úrade tým celým utrpelo čo najmenej, aby sme naozaj mohli pokračovať v tých rozbehnutých veciach a aby úrad dokázal plne fungovať ďalej ako doteraz. Vlastne ste mi tým nahrali na otázku. Predchádzajúci starosta mal vás dvoch vicestarostov, pána Karmana a vás. A čo vy? Vy vlastne ostal vám pán Karman ako pravá ruka, alebo ešte niekoho si priberiete do tímu? Samozrejme, pán Karman je naďalej vlastne druhým zástupcom starostu a tým, že vlastne ja som naďalej vo funkcii prvej vicestarostky, tak do toho tímu ako keby namiesto mňa nie je zákonne možné, aby niekto nový prišiel. Takže vlastne sme ostali v takom zložení, v tomto, ako sme boli. Takže ste si sama sebe pravou rukou. Áno, teraz som si občas aj pravou, občas aj ľavou. A čo pán Hrčka? Je vašim priateľom na telefóne? Radí vám? Voláte mu s otázkami, keď si neviete napríklad rady? Teda neviem, možno si viete rady so všetkým, veď napokon boli ste na úrade po jeho boku pomerne dlho. Tak pri takom veľkom úrade, ako je ten náš Petržalský, sme predsa jedna z najväčších obcí na Slovensku. Naozaj nie je reálne možné, aby vlastne jeden človek dokázal pokryť všetko, aj keď teda pánovi starostovi Hrčkovi sa často hovorí, že bol mikromanažér, ale teraz vidím z tej pozície, keď sedím na tej stoličke, že to nie je také jednoduché povedať, že nebudem to mikromanažovať, pretože tá zodpovednosť je obrovská a na to, aby človek vedel sa správne rozhodnúť, aby vedel poradiť, aby vedel už len dať ten podpis na ten dokument, tak si naozaj to musí veľmi naštudovať a musí sa naozaj o tie veci veľmi detailne zaujímať, lebo myslím si, že to je to, čo by ten starosta aj mal vedieť. Mal by poznať tú problematiku a mal by vedieť a musí zodpovedne podpisovať tie veci. Čiže
Čiže v tomto ten mikromanagement si myslím, že nie je úplne na mieste, ak sa vyčíta. A či je pán Hrčka môjim priateľom na telefóne? Ja možno tak začnem ešte, možno aj na ten začiatok, na tú jednu z tých prvých otázok, že tým, že sa to stalo tak veľmi nečakane a nikto, ani on, ani ja, ani nikto na úrade na to nebol pripravený, tak aj to také preberanie, ak sa tomu hovorí, že preberanie agendy neprebiehalo štandardne, ako by si možno človek myslel, možno pri nejakých iných zmenách, pretože ho bolo spájané a bolo vlastne okolo toho naozaj veľmi veľa problémov, ktoré sme operatívne museli riešiť, preto my sme mali aj veľmi málo času si sadnúť a ani to proste nebolo reálne sa tak vieš, tak tu si sadni a teraz ja ti budem diktovať, že toto je to naozaj a pri takej obrovskej agende to ani nebolo možné. A dostala som od neho jednu takú dobrú radu. On má v kancelárii 4 kresielka a ukázal mi, že ako si ich mám spojiť, aby som sa tam vedela dobre vyspať, keby som náhodou nestihla ísť domov. A vtedy mi to prišlo také aj vtipné, aj zvláštne, ale už po tých 3 týždňoch, alebo koľko som tam, tak som pochopila hĺbku tejto veľmi dobrej rady. Využili ste to? Našťastie som ju ešte nemusela využiť a dúfam, že nebudem musieť využiť. Ale sme v kontakte, určite musím povedať, že sme v kontakte, nie je to dennodenný kontakt. A to sa asi ani nedá bez toho, aby som sa občas na niektoré veci neopýtala, a sú to skôr otázky také alebo témy, keď viem, že on niečo riešil, že prípadne mal nejaké stretnutia, z ktorého ja som vlastne sa nedostala k nejakým výstupom, len pretože pre mňa je stále dôležité, ja som zastupujúca starostka, čiže tie plány a tie projekty a tie veci, ktoré rozbehol on, ja vnímam ako za svoju povinnosť v nich pokračovať. Čiže je pre mňa veľmi dôležité vedieť, ako to on mal nastavené, ako chcel s tými projektami pokračovať a čo v nich chcel robiť. Čiže toto sú veci, na ktoré sa ho občas opýtam, aby som vedela vlastne v tom pokračovať. A potom je veľa aj takých možno odbornejších vecí, v ktorých som aj ja možno nebola a stále ešte nie som úplne doma. Takže na jeho názor sa občas opýtam, ale je pravda, že sa snažím tohto žolíka využívať čo najmenej, lebo je to, si myslím, že aj pre ňoho občas také náročné sa vracať alebo v tomto čase a ako keby, nechcem tomu povedať pomáhať, ale v tom, že on je veľmi čestný človek a on to rozhodnutie, ktoré urobil, z môjho pohľadu neurobil ako nejaké gesto alebo niečo, že ako sa tu hovorí, že dokonca padali také slova, že nejaký marketingový ťah. To je absolútne akože vylúčené. On naozaj to urobil z môjho pohľadu ako to, čo považoval v tej chvíli najsprávnejšie a najlepšie, a myslím, že toto nikdy ani neoľutoval, že sa takto rozhodol. A preto aj on k tomu tak pristupuje, že áno, ak vie a je niečo, čo mi prípadne nestihol povedať alebo vysvetliť, tak mi to povie, ale naozaj sa aj mnohokrát stalo, že vieš, ale ty si teraz tam, naštuduj si to, možno, že tak a toto si pozri, ale už je to na tebe, je to tvoje rozhodnutie, takže to máme takto nastavené. Je k vám láskavý alebo tvrdý? No, tak to nie, je naozaj ako veľmi sa snaží ako keby so mnou tak citlivo komunikovať, už sa poznáme trocha, takže je určite úplne akože asi slovo láskavý by som nepoužila, ale kto ho pozná aj vie, že on má aj túto komunikáciu svojskú, ale my sme mali naozaj veľmi dobrý kamarátsky vzťah a on si dokázal aj so mnou zavtipkovať a ja som vedela, že to je. Takže niekedy to aj pomôže, keď za náročné chvíle sa trocha odľahčia humorom. Takže je to také, ale ja si ho veľmi vážim. Vždycky som si ho veľmi vážila, teraz si ho vážim o to viac, čiže čokoľvek mi on povie, pre mňa je to naozaj veľmi, veľmi dôležité a beriem to s plnou vážnosťou, takže je to naozaj skvelý človek a ja ho stále veľmi obdivujem za všetko, čo urobil a čo aj teraz robí.
Vy ste spomínali tie projekty, nejaké rozbehnuté v Petržalke, ich bolo pomerne dosť veľa, ktoré sa spájali teda vlastne aj s pánom starostom, ale to je vlastne nepodstatné. Boli to petržalské projekty a ľudia si najviac zaujíma, či sa v nich bude pokračovať, alebo sa teda bude vyčkávať až do volieb. Na tých projektoch, ktoré sú rozbehnuté, sa určite nič nebude meniť. My vlastne tie procesy bežia, veci sú mnohé vyobstarané, mnohé veci sú už rozbehnuté, čiže napríklad čo sa týka asfaltovania, tak v tom pokračujeme ďalej v rozbehnutom tempe, tak ako sme išli doteraz, aj projekty, ktoré máme, rekonštrukcie bazénov a takže všetko pokračuje ďalej a aj kolegovia, keď sa pýtajú niekedy, že či ideme ďalej v týchto veciach, tak hovorím áno, proste úrad, Petržalka ďalej musí fungovať a to sú veci, ktoré sme chceli robiť a si myslím, že je správne, aby sme v nich pokračovali ďalej. A pripravujete aj nejaké vlastné projekty, ktoré možno ste nechceli alebo nemohli robiť? Našťastie som nikdy nebola v situácii, že keby som prišla s nejakým nápadom, že by im vedela, že tak toto určite nie. Je pravda, že mala som aj ako zástupkyňa nejaké projekty rozbehnuté a momentálne tá kapacita je taká, že neviem, či ich budeme stíhať, ale ak sa bude dať, tak určite v niektoré aj nové veci, ale možno by som povedala, že to je zasa tá úloha toho zastupujúceho štatutára je opäť nejaká iná, pretože ja som bola volená, síce ako poslankyňa, ale išla som aj v tíme s pánom starostom Hrčkom, čiže dalo by sa povedať, že ten vizionár bol on. Čiže on mal hlavné tie projekty, ktoré s nami nejakým spôsobom zdieľala a my sme s nimi, alebo ja som s nimi teda určite súhlasila. Čiže ja som ani nebola som ani v pozícii takej, že ja si tam chcem nejaké svoje nápady nejako pretláčať, alebo teda ich nejakým spôsobom dostať do praxe. Zase úprimne povedané, že podľa môjho názoru pán Hrčka má plnú hlavu podľa mňa takých úžasných nápadov, že naše nápady sú tak v desatine toho, čo podľa mňa, s čím on prichádza. Ale podľa mňa je to tak správne, lebo ten starosta, alebo ten štatutár tej obce je hlavne podľa mňa ten, ktorý veľa tých nápadov, alebo aspoň u nás to tak bolo, že tých nápadov prináša. Ale vašim projektom bol napríklad aj spevácky súbor Petržalčanka, ktorý vediete, dúfam, že sa nemýlim. To bola taká voľnočasová aktivita, ktorú ja mám, keďže spev milujem a teda prácu so seniormi takisto, takže toto bolo a zatiaľ teda oficiálne stále som teda štatutárka, ale už som aj dievčatám a chlapcom zo súboru povedala, že už to naozaj nestíham a ma to veľmi mrzí, že vlastne s nimi nemôžem byť a zase nechcem byť nejakým vedúcim len tak na papieri, takže zatiaľ teda som, ale asi sa to bude tiež meniť, ale či už folklórny súbor Petržalčanka alebo Melódia sú stále moje obľúbené súbory a budem veľmi rada, keď ma zavolajú občas si s nimi zaspievať a tak pokecať. Celkom by ma zaujímalo, že či sa niekto pokúšal využiť tú situáciu, že pán Hrčka už nie je starostom a starostkou ste vy a možno, že si myslel, že by využil vaše dobré srdce. Tak zatiaľ ešte nie. Zatiaľ nie. Verím, že to tak ešte bude. A samozrejme, stretnutí som už mala viacero. Myslím si, že to nie sú nejaké neobvyklé stretnutia, že to boli aj stretnutia k rozbehnutým veciam, alebo možno k veciam, kde tak ako predtým som mala aj ja veľa stretnutí, ktoré nestíhal pán starosta Hrčka. Takže v tom naďalej pokračujem, čiže nepríde mi to niečo ako keby neštandardné. Samozrejme, že sa aj tí ľudia alebo tie organizácie, ktorými sme spolupracovali alebo ktoré nejakým spôsobom pracujú v Petržalke, o to zaujímajú, že prišiel niekto nový, že či sa niečo zmení na tých dohodách, ktoré platili alebo ktoré boli dohodnuté. Ja mnohým veľakrát hovorím, že naozaj, že neviem povedať v tejto chvíli viacej k tomu, lebo sú to pre mňa tiež nejaké nové veci, čiže
sme zatiaľ v takom móde, že ja sa oboznamujem s tými vecami, samozrejme snažíme sa byť k dispozícii a snažíme sa aj nielen, aby my sme fungovali, ale aby aj tie organizácie, ktoré s nami spolupracovali a mali nejaké projekty s nami rozbehnuté, aby vedeli pokračovať. Čiže zatiaľ myslím si, že je všetko fajn a že to tak spoločne zvládneme do tých doplňujúcich volieb. Pán starosta bývalý nepodpísal uznesenie, ktorom poslanci týmu Bratislava PS žiadali zrealizovať na úrade hĺbkový, skoro by som povedala až kobercový audit. Dôvodom bol nedostatok financií v rezervnom fonde, ktorý mal teda slúžiť na financovanie tohto auditu. Ale teda predpokladám, že na úrade sa nejaký audit realizuje. Vlastne sa už o tom aj písalo. Mohli by ste k tomu niečo bližšie povedať? Chceme, aby sme túto vec dobre prešetrili. Samozrejme, ide nejaké šetrenie a vyšetrovanie OČTK. Prebieha takisto aj pani kontrolórka stále robí vlastne kontrolu v financií a procesov v rámci miest a my sme spustili kroky k tomu, tak ako sme aj uvádzali v niektorých našich mediálnych výstupov, aby sme mohli zabezpečiť externý audit procesov v rámci spracovania miest v materských školách, ktorý by sme, verím, že už možno v čase, keď už bude tento podcast v éteri, že už budeme ho mať nejakým spôsobom doriešený. A samozrejme sme vnímali, aj vnímame tú potrebu tých poslancov, aby sa teda spravil možno hĺbší audit, ale aj po tých odborných konzultáciách, ktoré sme mali s odborníkmi na túto oblasť alebo na také auditovanie, tak nám bolo odporúčané, aby sme na to nešli tak z hurta, keby s bubnom na zajace, tak poďme teraz všetko skontrolovať, lebo čo ak niečo, aj na ostatnej finančnej komisii to tak odznelo z úst jedného pána poslanca z týmu PS a tým Bratislava, že a čo ak tam je ešte niečo, že veď aj na toto vás vlastne upozornili z banky, neprišli na to sami, čo ak tam niečo také je. Áno, môže sa to stať, to samozrejme nikto asi nedá ruku do ohňa za to, že niečo ešte v poriadku nie je a ja si myslím, že áno, keby príde hĺbkový audit úplne na všetko, tak určite niečo nájde, veď každá kontrola napríklad, ktorú len robí pani kontrolórka, tak nájde nejaké nedostatky, kto nič nerobí, nič nepokazí, ale nepredpokladáme, že by došlo až k takým zásadným chybám, ako bola táto. Niekedy ma veľmi mrzí, že ako keby to, čo sa stalo, je veľmi zlé. Nemalo sa to stať. My všetci za to vnímame ako veľké zlyhanie aj nás, ale je to jedna chyba, jedna obrovská chyba, ale je či už za pánom starostom Hrčkom, alebo za prácou kolegov na úrade vidieť kopec úžasnej práce, kopec a to je teraz vlastne ako keby stratené, že to už vlastne teraz nikto nevidí a to ma veľmi mrzí. Ale napríklad aj dnes sme tu na Dňoch Petržalky a musím povedať, že aj ja, aj pán Karman sa stretávame s ľuďmi a počujeme veľmi často tú otázku, že čo pán starosta Hrčka, že veď toľko toho tu urobil, myslíte, že sa vráti? Veď my ho potrebujeme, vidíme, koľko toho urobil, že tá Petržalka je úplne iné sídlisko, odkedy bol on starosta a to ma tak teší, že tí ľudia to vidia, že tí ľudia naozaj vidia v uliciach, cítia na svojich životoch, že sa veci zlepšili. Čiže možno aj my trocha žijeme v tom takom našej politickej bubline, kde samozrejme tí politickí oponenti, je to ich práca, aby vlastne kritizovali možno to, čo vidia, že nie je správne, ale mrzí ma, že tá politická kultúra na Slovensku, asi neviem, že či to je štandardom všade, je taká, že vidíme len to zlé a že proste sa dobré veci si politici nehovoria. A veď každý sme nejaký, ale robili sa aj dobré veci, že niekedy je fajn ako povedať, že a uznať, že a toto ste urobili dobre a toto by ste si na to mali dať, toto sa nám nepáči, že ste urobili takto, ale
toto bolo fajn a za toto vám ďakujeme. Tak to mi asi chýba. Áno, ale tak ukazuje sa, že v Petržalka je v tomto celkom iná a že ľudia vidia aj to dobré. Vnímam to aj ja teraz tak, možno aj z tých ulic, aj z tých sociálnych sietí, že tí ľudia ako vidia ten kus práce, ktorý sa urobil, za to som veľmi rada a my politici si to už asi musíme vydiskutovať na tých zastupiteľstvách. Čo všetko sa vy chystáte stihnúť za ten pomerne krátky čas, ktorý budete zastupovať? Viem, že nestihnem pravdepodobne letnú dovolenku a stihnúť, to je veľmi ťažká otázka, lebo tie dni sú také, že prídem ráno do práce a prichádzajú tie veci a každý deň je toho veľmi veľa a naozaj tak sa snažíme operatívne všetko pokryť. Takže chcela by som stihnúť, dokončiť to, čo bolo rozbehnuté a čo bolo aj naplánované do toho obdobia, ktoré tu budem, aby naozaj to obyvatelia hlavne nepocítili, že tu sa niečo zmenilo, že už tu nie je pán Hrčka, je tu niekto iný. Myslíte si, že bude veľa záujemcov o post starostu Petržalky? No, som zvedavá, koľko sa tých kandidátov nájde, kto si na toto trúfa, lebo nie je to jednoduché. A aj pre tých kandidátov je to podľa mňa náročné, lebo keď sú tak tie štandardne, tá kampaň, alebo niekto uvažuje nad tým, že chcel by byť starostom alebo primátorom, tak sa na to nejakým spôsobom dopredu pripravuje, má rok a pol, sa veľakrát o tom diskutuje a tak. A teraz je to zrazu, že o 2 mesiace a sadnúť si o 2 mesiace na takýto veľký úrad a v podstate bez prípravy, lebo myslím si, že za 2 mesiace sa na to nedá pripraviť. No neviem, koľko odvážlivcov sa nájde. Uvidíme. My sme tu dnes na Dňoch Petržalky, v čase, keď sa nahráva tento podcast, tak ja sa vás ešte na záver spýtam, či ste si tu vôbec niečo užili a sme aj na novom mieste, takže čo hovoríte na to nové miesto? Sme v areáli Ekonomickej univerzity v Bratislave. Za mňa je to úžasné. Naozaj, ja som mala rada aj to predchádzajúce miesto, bola to tradícia. Trocha sme sa obávali toho, že či tá tradícia nebude silnejšia ako to, že sme sa presunuli, ale dnes je nedeľa, včera sme mali rekordnú účasť a viac ako 31 000 obyvateľov sa tu vlastne premelalo. Na večernom koncerte tu bolo viac ako 15 000 ľudí, čo sme vlastne doteraz takúto účasť dennú vlastne ešte nemali. Takže očividne sme spravili správne rozhodnutie a som veľmi vďačná Ekonomickej univerzite, že do toho s nami išli, lebo teda vôbec nevedeli, do čoho idú, ale boli v tomto veľmi fajn a tá spolupráca bola naozaj úžasná. Verím, že všetko teda dobre dopadne a v pondelok si sadneme a budeme radi, že sme do toho spoločne išli, lebo ten priestor je naozaj krásny, je to také rodinnejšie, lebo sme tak všetci tak viac pokope a ten program je úžasný, tie spolupráce, ktoré sme vždycky mali, pokračujú, toho sa tiež veľmi tešíme, takže verím, že sa tu stretneme takto aj o rok. Nech sa podarí dobre vybrať, nech aj toto miesto bude také, s ktorým budú spokojní Petržalčania a prídu aj na budúci rok, ak sa tu budú konať Dni Petržalky. Ja ďakujem našej dnešnej hostke, prvej vicestarostke a zastupujúcej starostke Ivete Jančokovej. A ďakujem takisto miestnej knižnici Petržalka, ktorá nás prichylila na tento náš dnešný podcast. Ďakujem, dovidenia. Ďakujem. Ak sa vám náš dnešný diel podcastu z Petržalskej obývačky páčil, neváhajte nám dať like vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii alebo na YouTube.